Hej, prespí. Ja nemám čo. Poď sa vydrimať. A choj rýchlo. Pomer. Ale nemám. Kurva, zem neser ma. Neber, zase malý. Tak si chceš ho nechať. Poďme si veci, hodí hoda. Ja viem od koho, neboj sa, moc dobre. Kurva, A ty to vieš tiež. Nemám. Poď si vaškať. Boha, do piče. Ja nejdem, nevedem. Tak ale nebudeš pri stole a vieš, že prídu návštevníci. Pomer. Do piče. Poj. Daj mi dones, do piče. Donesem ti guláš za chvíľku, Boha, vydrž. boha, piču. Donesem ti, všetko ti donesem. Aj poďte si donesem, aj ti to donesem. Donesem ti, ale poď. Už neskoro. Som sa, že nech si odveze ty táčky. Neskoro.